Chceli ste, aby som porovnal tuňakov vo vlastnej šťave Franz Josef a Rio di Mare? Tak poďme sa na to pozrieť. Mať doma tuňakovú konzervu sa vždy oplatí. Je to dobrý zdroj bielkovín a samozrejme esenciálnych omega-3 mastných kyselín, ktoré sú veľmi dobré pre naše zdravie. V súvislosti s tuňakovými konzervami sa často hovorí o ortuti. Tuňakov existuje veľa druhov a každý akumuluje ortuť inak. Zloženie: tuňak žltoplutvý a tuňak pruhovaný. Tuňak žltoplutvý patrí medzi druhy s vyšším obsahom ortuti. Vyhýbať by sa mu mali tehotné a kojace ženy. Tuňak žltoplutvý by sa podľa amerického úradu pre kontrolu potravín FDA nemal konzumovať viac ako jedenkrát za týždeň. Tuňak pruhovaný patrí k druhom, ktorý zadržuje veľmi malé množstvo ortuti. FDA odporúča tehotným a dojčiacim ženám jesť tuňaka pruhovaného 2 až 3 krát za týždeň. Čo sa týka makronutrientov a kalorických hodnôt, tak ich majú veľmi podobné. Cena: 170 gramová konzerva, z toho 120 gramov podiel mäsa stojí 3,65. 160 gramová konzerva, z toho 112 gramov podiel mäsa stojí 4,69. Takže za mňa, táto je síce lacnejšia a táto je drahšia, ale táto je vyrobená z tuňaka pruhovaného, ktorý obsahuje menej ortuti. Takže za mňa radšej by som si dal túto. A vy, ktorú by ste si dali? Franz Josef alebo Rio di Mare?